Tak ja spúšťam nahrávanie, čiže aj tento webinár sa nám už nahráva. Potom ktokoľvek by si chcel pozrieť, hoci aj záznam, tak sú zverejnené záznamy na internete. Ak chcete, ja vám tu vlastne pridám aj na to link. Tento link si kľudne môžete uložiť a tu sú všetky webináre, nielen pre nováčikov, ale aj technické webináre s pánom Solárom. Čiže tí, čo ma nepoznáte, tak moje meno je inžinier Jozef Ileš a spolupracujem so spoločnosťou Skyway Capital už vyše 2 roky. Budeme sa dnes baviť celý čas o doprave, konkrétne o novom zaujímavom projekte pod názvom Skyway, voľne preložené nebeské dráhy, nebeské cesty. Čiže poďme rovno k téme. Tým, že tá doprava už pomaly zlyháva a stále sú väčšie problémy, či už na cestách, alebo aj s vlakmi. Predvčerom som si čítal nejaké veci na Facebooku, komentáre rôznych ľudí a to som zažil aj ja osobne v Londýne, že tie vlaky tam bežne meškali alebo boli rôzne výluky, takisto metro a to nie je problém len Londýna, ale takmer už celosvetový. Samozrejme najväčšie problémy majú tie veľké mesta, kde je ťažké zladiť všetky druhy dopravy, ktoré v súčasnosti používame. Ale ak sa na to pozrieme aj z pohľadu Slovenska, tak aj na Slovensku už máme pravidelné dopravné zápchy na cestách, hlavne v Bratislave a aj v ďalších veľkých mestách. Stále sa prehlubujú problémy aj s parkovaním, to už sa týka aj malých miest. Ja osobne pochádzam z mesta Vranov nad Topľou a aj tu už máme problémy s parkovaním bežne na sídliskách a tak ďalej. Práve tým, že skoro všetky dopravné systémy, ktoré používame v súčasnosti, sa realizujú na zemi, tak už nie je veľmi priestor, kde ďalej ísť, čo sa týka tej zeme, pretože cesty nevieme rozširovať do nekonečna a nedá sa zastávať každé jedno územie, či už parkoviskami alebo cestami, diaľnicami. Tak jediný priestor, ktorý ešte zostal nevyužitý a ktorý vieme využiť na dopravu, je práve tá druhá úroveň, ako to môžete vidieť aj na tomto obrázku. To je jediná cesta a určite do budúcna sa to bude takto riešiť a preto práve ten Skyway má obrovský potenciál, pretože už má pripravené riešenie a bavíme sa o inovatívnej doprave, ktorá chce využiť túto druhú úroveň na rýchle presuny. A bude to najlacnejšia, najbezpečnejšia, najspoľahlivejšia, najekologickejšia doprava, naviac veľmi pohodlná. A má to veľa výhod oproti súčasným dopravným technológiám. Postupne si tieto výhody budeme odkrývať počas dnešného večera. Jednou z hlavných črt tohto projektu je, že sa bavíme o globálnom medzinárodnom projekte. Pretože už teraz túto myšlienku, túto technológiu podporujú ľudia z vyše 200 krajín. A to je to podstatné a stále sa zvyšuje záujem a takisto už aj v médiách je stále viac prezentovaný tento projekt. A tým pádom postupne, ale isto sa dostáva celá táto dopravná technológia do povedomia ľudí na celom svete. Za týmto projektom stojí tento pán Anatolij Eduardovič Junický. Je to ruský vedec, vynálezca a hlavný konštruktér strunovej technológie, na ktorej je to postavené. On je veľmi významný človek v Rusku. Realizoval už napríklad dva veľké projekty cez OSN. A celkovo by som povedal, že je genius vo svojom obore. Vydal viacero rôznych publikácií a vedeckých prác a je držiteľom viacerých patentov a vynálezov.
Takisto za svoju činnosť získal viacero významných ocenení a diplomov. Je taktiež držiteľom viacerých certifikátov. Ale čo chcem zdôrazniť, a to je asi to najdôležitejšie, že on túto technológiu SkyWay vyvíja už vyše 40 rokov. 40 rokov je dosť dlhý čas a obzvlášť, keď sa bavíme o nejakej dopravnej technológii. Čiže tieto veci sú rozpracované do najmenších detailov. Jasné, že aj on si preskákal rôznymi prekážkami a nemal, ako sa hovorí, na ružiach ustlané, ale tento projekt konečne sa vyvinul až do takej miery, že už sa nedá zastaviť, dá sa povedať. Sme v poslednej fáze toho výskumu a finalizácie celého projektu a chýba už veľmi maličký krok, aby sa táto SkyWay doprava začala budovať postupne po celom svete v jednotlivých krajinách. Ak všetko pôjde podľa plánu, tak ešte koncom tohto roka sa začnú budovať prvé adresné projekty. Nebudem rozprávať nejako veľa o pánovi Junickom, ale dám vám tu link, hlavne pre vás, čo ste prvýkrát na tomto webinári a chcete si načítať viac informácií, tak na tomto linku to je osobná stránka. Pardon, dal som vám tam iný link, čo som chcel, ale môžete si pozrieť aj to video, čo som tam dal. To je vlastne video, ktoré výstižne popisuje celý ten projekt slovami pána Junického, ale chcel som vám tam dať túto stránku, ktorá je vlastne osobná stránka, kde sú uvedené všetky dôležité informácie v ruskom a anglickom jazyku, ale samozrejme viete použiť aj Google prekladač. A táto stránka je aj aktualizovaná takmer na dennej báze, čiže stále si tam viete pozrieť aj nejaké novinky, ako sa ten celý projekt vyvíja v súčasnosti. Poďme k tej technologickej stránke projektu, to pôjdeme rýchlo, pretože koho zaujímajú tie technické veci dopodrobná, tak na to tiež máme rôzne materiály. Keď už som sa rozbehol s tými linkami, tak vám tu dám ešte jeden dopravný systém SkyWay, 100 otázok a 100 odpovedí, kde práve tá technická a technologická stránka je rozobraná úplne dopodrobná a tam sú všetky tie podstatné záležitosti ohľadom technológie. Čiže v krátkosti, je to postavené na tej strunovej technológii. Prečo strunová? Tak vo vnútri sú predpäté struny, to sú napnuté oceľové lana. Tým, že je tam to predpätie, tak sa zvyšuje nosnosť celej tej konštrukcie, čiže netreba budovať mohutné konštrukcie, ako sú napríklad železničné mosty alebo viadukty a podobne, ale tá konštrukcia je taká úplne ľahká, ako to môžete vidieť na tomto obrázku. No a naviac je to zaliaté v betóne a ten betón zase má za úlohu, aby to bolo použiteľné za každého počasia, pretože zabraňuje rozťažnosti danej koľajnice. Naviac táto doprava je funkčná aj pri narozúzdornom vetre až do 250 km za hodinu, potom odolá to vlne tsunami do 20 metrov a aj zemetraseniu takmer až do 9. Richterovej stupnice, kedy už všetky ostatné dopravné systémy budú odstavené. Tá koľajnica je dokonale hladká a vďaka tomu je možné dosahovať extrémne vysoké rýchlosti, kde pri vysokorýchlostnej doprave bude až 500 km za hodinu a neskôr aj viac. Už aj teraz sa hovorí na princípe Hyperloopu, čo je ďalšia inovatívna doprava, že aj SkyWay bude mať rýchlosť neskôr aj 1200 km za hodinu. Práve touto rýchlosťou sa momentálne zaoberá Hyperloop, ale prvé kroky sú už aj SkyWay podniknuté v tomto smere.
Ďalším význačným faktorom je takéto bočné koliesko, čo je vlastne systém proti vykoľajeniu, čiže tieto dopravné prostriedky sa nebudú dať vykoľajiť ako napríklad klasický vlak. Bezpečnosť tu bude na tej najvyššej možnej úrovni a práve to je jeden z kľúčových faktorov, pretože tá bezpečnosť rozhoduje hockedy o tom, či ten človek prežije alebo nie. Čo sa týka pohonu, to bude zabezpečovať toto motokoleso, ktoré vymyslel pán Junický a na čo má aj patent, a ktoré bude vlastne vyrábať elektrickú energiu tým točivým momentom a takýmto spôsobom sa vlastne bude pohybovať daný dopravný prostriedok. Naviac na tú estakádu budú inštalované aj solárne panely a veterné turbínky a to bude znásobovať výrobu elektrickej energie. Na ten rozbeh samozrejme bude používaná aj špeciálna zmes ekopalív, takže v malej miere bude využívané aj to ekopalivo. Teraz sme už pri, by som povedal, najdôležitejšom snímku dnešného večera. A to je to, že sa bavíme o komplexnom riešení dopravy v súčasnosti. Pretože ešte stále neexistuje žiadna firma na svete, ktorá by komplexne riešila dopravu. Každá jedna sa zameriava len na určitý ten segment doprave na tom trhu, ale práve Skyway má za hlavný cieľ riešiť komplexne dopravu cez 4 typy. Prvý je mestská a medzimestská, potom nákladná doprava, vysokorýchlostná a štvrtá doprava bude turisticko-rekreačná alebo vyhliadková. Každá jedna bude významná. Na začiatku by som zdôrazil hlavne tú mestskú a nákladnú. Najviac projektov je pripravených práve na tieto dva typy. Kdežto mestská doprava bude, môžeme ju prirovnať ako mestská hromadná doprava, kde sa bude riešiť hlavne doprava v mestách, či už väčších alebo menších, a bude to na vzdialenosť maximálne do 200 km. Rýchlosť bude veľmi významná, až 150 km za hodinu. A ak si to premietneme trebárs na automobilovú dopravu, kde v súčasnosti neprejdeme ani 50 km priemernou rýchlosťou cez žiadne mesto, pretože máme tam rôzne spomaľovače, kruhové objazdy, semafory a tak ďalej, občas aj nejaké výluky, tak keby tu bola priemerná rýchlosť treba z 80 km, tak tí ľudia by sa veľmi rýchlo premiestnili aj z jednej strany mesta na druhu a tým pádom určite sa to bude stále táto doprava, samozrejme, kým sa vybuduje, viac a viac používať. Veľmi pekne to dokladuje tento maličký obrázok, kde je úplne jedno, aká bude situácia na cestách, či tam budú aj hodinové zápchy, napríklad treba v tej Bratislave, ale tí ľudia, ktorí budú využívať Skyway dopravu, tak sa prepravia veľmi rýchlo z bodu A do bodu B a naviac lacno, bezpečne, spoľahlivo a ešte aj komfortne, bez nejakých stresov alebo nervov, že musia trčať v nejakých zápchách a nevedia, či napríklad prídu na čas do práce alebo na nejaké dôležité jednanie a tak ďalej. Ak sa pozrieme na nákladnú dopravu, tak rýchlosť tam bude tiež veľmi špecifická, až 120 km za hodinu, čo je veľmi slušné, pretože keď to porovnáme napríklad s železničnou nákladnou dopravou, kde sú rýchlosti 30-40 km, tak 120 je podstatne rýchlejšie. No a budú sa prepravať takmer všetky materiály alebo tovary, tuhé látky, kvapaliny, sypke, plyny, nebezpečný chemický tovar a aj komplet celé palety alebo celé kontajnery.
Skyway ide riešiť aj kontajnerovú dopravu a to je tiež veľmi, veľmi významné, pretože kontajnery sa väčšinou prepravujú tými obrovskými nákladnými loďmi. Jednak znečisťujeme životné prostredie a druhá vec, ešte možno podstatnejšia je, že tá doprava trvá veľmi dlho. Napríklad, čo vozíme tovar z Číny do Európy, tak to trvá 2 aj 3 mesiace, čo je veľmi dlhý čas. A ak raz budeme mať dráhu kľudne aj z tej Číny až do Európy a budeme to, na to využívať práve túto Skyway technológiu, tak ten tovar budeme mať oveľa rýchlejšie, oveľa lacnejšie a naviac ešte aj s prihliadnutím na životné prostredie. Takže má to všetky výhody oproti súčasným dopravným systémom. A aj nákladná a aj vysokorýchlostná doprava sa budú budovať aj na veľké vzdialenosti, kľudne aj 10 000 km, kde sa prepoja od seba nielen ďaleko vzdialené mesta, ale aj jednotlivé štáty, či dokonca celé kontinenty. Trebárs, Európa s Áziou, Ázia s Afrikou a tak ďalej. Nepovedal som ešte to, že dokonca tento nový inovatívny dopravný systém sa dá postaviť aj do mora, hlavne tam, kde je plitké dno a kde nemôžu byť vybudované prístavy, tak sa potiahne tá trať aj 10 až 15 km od pobrežia a ten tovar sa bude nakladať a vykladať priamo z lode. Čiže podporí sa tým aj celkovo obchodovanie medzi krajinami a práve v doprave a vo svetovom obchode sú najväčšie peniaze, keď sa na to pozrieme z hľadiska odvetví. Aj preto má celý tento projekt Skyway obrovský potenciál už z blízkej, ale hlavne z ďalekej budúcnosti. Samozrejme, bude trvať určitý čas, kým sa postavia všetky tie dráhy a kým ten Skyway bude možno v každej krajine, ale ak sa to celé všetko vybuduje, tak to podporí nielen ten priemysel v jednotlivých krajinách, ale aj celkovo ekonomiky daných krajín. Tu je potom ešte ten štvrtý typ, čo je turisticko-rekreačná doprava alebo vyhliadková. Toto sú už reálne obrázky, tieto na spodku. Čiže bavíme sa o niečom, čo už je vymyslené a skonštruované a existuje táto doprava. A tiež to bude na krátke vzdialenosti do 200 km, rýchlosť až 150 km za hodinu. Budú rôzne modely pre jedného človeka až pre 4 ľudí a bude sa to budovať kľudne aj ponad rieky, ponad jazera, na vyhliadkových miestach, v zoologických záhradách, v parkoch alebo aj v nejakých firmách, v nejakých komplexoch. Bude sa to dať prispôsobiť jednotlivým požiadavkám individuálnym konkrétneho investora alebo zadávateľa objednávky na takéto trasy. Teraz nová informácia aj pre tých ľudí, čo sú dlhšie v projekte. Je veľký záujem zo strany Malty, pretože Malta by chcela využiť túto Skyway technológiu na nejakú atrakciu vybudovanú. Myslím, že o dĺžke okolo tých 700 metrov. No a Skyway má pripraviť konkrétne projekt, takže možno, že bude táto Skyway technológia využitá aj na Malte. To je len taká nová informácia úplne aktuálnych noviniek za posledné obdobie. Práve aj to sa mne veľmi páči v tomto projekte, že tie informácie sú neustále zverejňované takmer na dennej báze a sú voľne dostupné na internete pre širokú verejnosť. A osobne nepoznám veľa projektov, ktoré by do pléna dávali viac informácií, ako je spoločnosť Skyway. Ešte vám tu dám dva linky, ktoré najlepšie približujú
tento projekt vo forme videí, pretože ako sa hovorí, je lepšie raz vidieť ako stokrát počuť a úplne najlepšie je zažiť to na vlastnej koži. Ale ak si pozriete po prezentácii tieto dve videá, tak tam už budete vidieť reálne zábery, ako funguje táto Skyway doprava v testovacom režime. Takže myslím, že môžeme ísť ďalej. Na to, aby sa mohli budovať tieto dráhy v jednotlivých krajinách, tak musí byť najprv celý tento systém certifikovaný. Samozrejme, musí to spĺňať rôzne parametre a normy, hlavne z hľadiska bezpečnosti, čo je logické. Tak práve preto sa v Bielorusku buduje ekotechnopark, ktorý je také predvádzacie vývojové certifikačné a testovacie stredisko. Je to vybudované v Marine Gorke, čo je nejakých 70 km od hlavného mesta Minsk, na rozlohe 36 hektárov. Toto je ten prvotný plánik, kde úplne naľavo je vybudovaná už teraz nákladná trasa. Zabudol som si vypnúť zvonenie, tak sa ospravedlňujem, ale nemám mobil po ruke, takže neviem ho teraz vypnúť, ale o chvíľu verím, že prestane zvoniť. Čiže poďme ďalej. Čo sa týka tej trasy, v strede je mestská trasa. Tá je tiež už kompletne dokončená a táto jediná zatiaľ je aj celá odcertifikovaná. A potom celkom napravo je vysokorýchlostná trasa s tým, že tam sa bude budovať tá vysokorýchlostná doprava, kde bude rýchlosť až 500 km za hodinu, ale zatiaľ je len rozostávaná a tá sa bude dokončovať a aj certifikovať až ako úplne posledná. Čiže toľko k tomu plániku. Najlepšie je to vidieť na vlastné oči. Teraz bude Ecofest 4. augusta. O chvíľu sa k tomu ešte dostanem. Ale poďme sa pozrieť už na nejaké obrázky, ako vyzerá ten ekotechnopark, dá sa povedať, taký vývoj v čase, pretože začal sa budovať v roku 2015, koncom roka. Najviac práce sa urobilo v roku 2016 a 2017, kedy sa začali už dávať tie základné piliere v roku 2016 a koncom roka 2016 sa prvýkrát spustil ten unibike pre tú turistickú dopravu. Tým, že následne v roku začiatkom roka 2017 bol prvýkrát spojaznený aj unibus na mestskú dopravu a teraz len pár týždňov dozadu sa začal testovať aj unicar, ktorý sa tiež bude využívať na mestskú dopravu. Čiže toto sú všetko reálne zábery priamo z toho Bieloruska z ekotechnoparku. Jazdí tam už aj unitrak na tú nákladnú dopravu. A tieto všetky veci sa budú dať vidieť onedlho v Bielorusku. Poďme však ešte najprv k tiež veľmi dôležitej udalosti, ktorá sa odohrala v septembri roku 2016, kedy sa Skyway zúčastnil na medzinárodnej výstave InnoTrans v Berlíne. Je to výstava ohľadom dopravy a dopravných systémov. Koná sa každé 2 roky. Aj teraz v septembri bude znova InnoTrans a práve na tomto InnoTrance by mal byť prvýkrát vystavený už aj Unilot. To je model práve pre tú vysokorýchlostnú dopravu. Takže každý, kto chce vidieť tieto veci na vlastné oči, tak môže zajsť buď do Bieloruska 4. augusta alebo v septembri medzi 18. až 21. septembrom na ten InnoTrans a uvidí tie Skyway modely, tie dopravné prostriedky. Tu môžete vidieť obrázok, kedy vlastne pred tými 2 rokmi prvýkrát boli pre verejnosť vystavené tieto dva funkčné modely, Unibike a Unibus.
No a tam sme všetci pochopili, a ja som bol vtedy iba pár mesiacov zapojený v tomto projekte, že sa bavíme o reálnom projekte a nie len o nejakej vízii, ako si veľa ľudí doteraz naivne myslí. Pretože už máme reálne výsledky. Skyway už dokázal, že táto technológia je funkčná a či sa to niekomu páči alebo nie, tak tá Skyway doprava sa tu bude budovať. No a je len na každom, či sa chce na tom podieľať, alebo to bude sledovať len nejako z ústrania. Tu sú ešte niektoré zábery priamo z toho Inotrancu, kde vlastne môžete vidieť, ako napríklad sedím v unibajku s kamarátom, alebo som v rozhovore s Rodom Hookom, ktorý je veľmi dôležitým človekom z Austrálie. On je bývalý minister dopravy Austrálie a veľký podporovateľ a nadšenec tejto technológie. A hlavne vďaka nemu je Skyway veľmi dobre pripravený na realizáciu práve v tej Austrálii. Tu už sú potom zábery z Ecofestu, ktorý sa konal minulého roku, 1. júla, kde sme prvýkrát všetci mohli vidieť túto technológiu v prevádzke. Samozrejme len v tom testovacom režime, ale aj v ostrej prevádzke to bude vyzerať rovnako. Čiže teraz bude najbližší Ecofest 4. augusta. Každý je pozvaný. Očakáva sa okolo 8 000 ľudí z celého sveta. Minulý rok tam bolo okolo 5 000 ľudí. Čiže je o to záujem. No a práve takéto akcie a rôzne udalosti pomáhajú firme sa zviditeľniť a aj preto sa zvyšuje záujem o celú túto technológiu. Aj z pohľadu investorov a aj z pohľadu podporovateľov celého tohto projektu. Ja som mal aj tú možnosť sa dostať naviac aj na taký VIP výlet, ktorého sa zúčastnili traja ľudia zo Slovenska, ja, pán Solár a pán Pavčo, kde sme mali možnosť jednak navštíviť administratívnu budovu spoločnosti Skyway priamo v Minsku. Tu je napríklad obrázok z kancelárie samotného pána Junického ako najvyššieho predstaviteľa. Odtiaľ sme sa potom presunuli do výrobného závodu, čiže videli sme aj rozobraté doslova znútra tie dopravné prostriedky, alebo aj rôzne stroje a prístroje, ktoré vlastne pomáhajú pri výrobe jednak dopravných prostriedkov a ďalších vecí. Čiže videli sme samotnú výrobu, čo tiež spochybňovali niektorí ľudia ešte v dávnejších dobách, že či vôbec niečo také existuje a tak ďalej. Negatívnych reakcií na internete nájdete viacero, avšak skoro žiadna tá kritika sa nezakladá na nejakej pravde. Hlavným problémom tých kritik je ten, že vychádzali z nedostatku informácií. Práve tým, že žijeme v informačnej dobe, tak tie informácie zohrávajú kľúčovú úlohu. Treba ich samozrejme vedieť aj selektovať, ale tie informácie sú dostupné. Bohužiaľ na druhej strane nie sú komplexne v nejakom jednom článku. Ja stále robím na článku, ktorý chce zhrnúť tie hlavné fakty a už je tesne pred dokončením, no a verím, že v priebehu blízkej doby ho zverejním a veľa ľudí, verím, že sa k veľa ľuďom dostane a takýto komplexný článok doteraz chýbal a aj preto som sa podujal ho napísať a neskôr zverejniť. Toľko na odbočenie, poďme ďalej. Čiže potom z toho výrobného závodu sme sa dostali priamo do Ekotechnoparku, kde sme mali možnosť sa aj previesť na tom Unibuse,
pre tú mestskú dopravu. Čiže už aj ja osobne mám skúsenosť s touto dopravnou technológiou. Kto by si tiež chcel pozrieť oficiálne video z našej návštevy priamo v tom Bielorusku, tak teraz som link dal do chatu, takže môžete vidieť, že ako to celé prebiehalo. Aby som povedal, že nič sa nevyrovná vlastnej skúsenosti. Takže ja už teraz sa niekedy len pousmejem nad tými niektorými negatívnymi reakciami, pretože ja som priamo v dianí a ako hovorím, každý si môže ísť, sa môže ísť pozrieť do toho ekotechnoparku cez ten Ecofest a niektorí ľudia budú mať možnosť sa aj na tom povoziť. Ale aj keď sa samozrejme nedostane na každého, pretože tam bude kvantum ľudí a nedá sa to zvládnuť, tak už len to, ak to človek uvidí, že to funguje, tak si myslím, že je dostatočne silný argument. Tu sú ešte niektoré snímky s tými najvýznamnejšími predstaviteľmi spoločnosti Skyway. Samozrejme, že si najviac cením stretnutie s pánom Junickým, pretože celú túto myšlienku vytvoril on a on má vyššie poslanie, kde vlastne hlavným cieľom je, dá sa to aj tak povedať, že záchrana planéty. Pretože jednak aj tá doprava negatívne prispieva tým znečisťovaním k tej situácii, aká momentálne je na Zemi. A ďalšia vec, že má rozpracovaný aj vesmírny projekt, ktorý sa týka odpadového hospodárstva. A ak najprv sa vybuduje tá doprava na Zemi, tak potom chce v ďalšej fáze riešiť aj tie odpady, ktoré by sa potom vyvážali do vesmíru. Samozrejme, tamto nie je otázka nejakej dohľadnej budúcnosti, ale skôr nejakého dlhého vývoja, ale verím, že sa podarí zrealizovať potom aj ten ďalší projekt. Poďme však naspäť k doprave, kde tento obrázok veľmi pekne približuje ďalšiu veľkú konkurenčnú výhodu, ktorú nevie poskytnúť žiaden iný dopravný súčasný systém. A to je to, že na tej jednej koľajnici vieme využiť naraz akékoľvek dva dopravné systémy. Napríklad tu je mestská trasa, mestská doprava zo spodu, vzadu je nákladná doprava, kde sa využíva závesný systém, že je to zo spodu na tej koľajnici zavesené. Lebo potom z vrchu tu máme vysokorýchlostnú dopravu, kde je návesný systém, je to z vrchu na tom položené. Z vrchu môže byť aj napríklad kontajnerová doprava a bude sa to dať rôzne kombinovať. Čiže na každú jednu koľajnicu vieme nainštalovať akýkoľvek z tých štyroch druhov dopravy. Samozrejme, že je tu dodržaná aj nadväznosť na súčasné dopravné systémy, pretože tiež ľudia si zle myslia, že príde Skyway a všetky dopravy postupne zaniknú. Vôbec to tak nebude. Práve že hlavným cieľom tejto Skyway dopravy je celkovo odľahčiť dopravnú infraštruktúru. A takto to treba aj brať. Čiže tu sa veľmi pekne bude dať doplňať súčasná dopravná situácia, či už v mestách napríklad metro, električky a celá tá sieť, ktorá už je vybudovaná, ale ide o to, aby bolo menej aut na cestách, aby bolo menej nehôd, aby celkovo všetky tie dopravy lepšie spolu fungovali a tí ľudia, aby sa rýchlejšie prepravovali. To je hlavným zmyslom celého toho projektu. Poďme teraz už k ďalším výhodám. Tento obrázok napríklad veľmi zaujal arabské krajiny. To sú všetky krajiny okolo Perského zálivu pod skratkou GCC, ako je Bahrajn, Kuwait, Oman, Katar,
Saudská Arábia a Spojené arabské emiráty, pretože oni tam majú dosť extrémne počasie, samé púšte a polopúšte, kde nevedia na viacerých miestach postaviť žiaden dopravný systém, ale tento Skyway tam budú vedieť postaviť. Jednak nie je treba riešiť ani samostatné inžinierske siete, pretože všetko je zabudované priamo v tej kolejnici. A na druhej strane, ako som povedal, vie to fungovať za každého počasia, či už bude od plus 60 stupňov až do minus 60 stupňov, tak aj na tej púšti sa to bude dať používať, ale aj na, napríklad na Sibíri, čiže tam, kde sú extrémne mrazy a tak ďalej. Toto nám nevie poskytnúť momentálne žiaden súčasný funkčný systém dopravy. A preto, ešte raz zdôrazňujem, má Skyway projekt veľký potenciál, hlavne do budúcna. Naviac, ako som už spomenul, bavíme sa o ekologickej doprave. Toto je jediná dopravná technológia, ktorá je priateľská k životnému prostrediu. To znamená, že nebudeme znečisťovať životné prostredie. A ak si človek odmyslí celú tú estakádu, tak tá krajina doslova zostáva neporušená. Bude sa to dokonca dať budovať aj v chránených územiach, kde je zakázaná každá doprava z tých súčasných. No a napríklad presne tento systém zaujal aj Švajčiarov a Švajčiari by to chceli využiť na prepojenie lyžiarskych stredisk v Alpách a konkrétne už bolo zverejnené, že je pripravený adresný projekt v kantone pod názvom San Bernardino. Čiže aj v Európe máme už niektoré adresné projekty, či už v Bielorusku a v ďalších krajinách, ktoré sa postupne budú realizovať. Ale najschodnejšie zatiaľ vyzerá práve to Švajčiarsko. Ak som spomínal, že tento projekt je prepracovaný do najmenších detailov, tak pekne to vidieť napríklad aj na základe toho, že aj ten dizajn jednotlivých tých staníc a prestupných miest bude prispôsobený podľa jednotlivých kultúr a náboženstiev v rozličných krajinách. Čiže to znamená, že tie stanice sa budú odlišovať a budú vyzerať odlišne, či už budú v Európe, v Afrike, v Ázii alebo na nejakom inom kontinente. Čo sa týka tých dôsledkov, tak dajú sa rozdeliť do takých dvoch hlavných skupín, a to sú sociálne alebo ekologické. Čo sa týka tých sociálnych, tak samozrejme, že keďže sa bavíme o novom odbore, respektíve o novej inovatívnej doprave, tak jednak vzniknú nové odbory. Určite sa aj zvýši zamestnanosť, pretože veľa ľudí sa bude podieľať či už priamo pri výstavbe alebo potom aj pri prevádzke. No a celkovo to bude mať pozitívny efekt na ekonomiku tej danej krajiny. Aj sa zvýšia príjmy do štátneho rozpočtu a v neposlednom rade sa určite aj zlepší a zvýši životná úroveň obyvateľstva. To samozrejme zaujíma najviac nás, občanov, pretože my chceme mať tú kvalitnejšiu dopravu. A ak sa na to pozrieme aj očami, že vieme sa rýchlejšie prepravať do práce alebo na výlety za rodinou a tak ďalej, tak vieme získať aj ten čas, čo je jedna z mála veličín, ktorú máme všetci danú a nemennú. A keby sme dokázali ušetriť tým rýchlejším presunom, čo je len pol hodiny alebo hodinu denne, tak toto nám nikto iný nevie poskytnúť. Čo sa týka tej ekológie, čo je tiež stále dôležitejšia vec, pretože sme si dosť zničili našu planetu, tak nebudú tu žiadne výfukové plyny,
Čiže žiadne nejaké zničené cesty, mikročastice z poškodených a opotrebovaných pneumatík. Takéto veci tu vôbec nehrozia. Takisto veľmi dôležitý fakt, nijako nebudeme prekážať zvieratám a rôznym živočíchom vo voľnej migrácii. Čiže popo to sa budú môcť bez problémov pásť, ja neviem, jelene, bizony, antilopy a tak ďalej. Čiže to je tiež dosť podstatný fakt, že nejako nebudeme brániť tým zvieratám v ich nažívaní. Pretože ak sa postavia diaľnice, tak automaticky tie zvieratá obmedzujeme a musia zmeniť svoj revír. Dostávame sa k nemenej dôležitej veci a to je otázka bezpečnosti. Tá bezpečnosť je kľúčová takmer všade, nielen pri doprave, ale práve tá doprava veľmi, by som povedal, je úzko prepojená s otázkou bezpečnosti. Pretože napríklad na cestách ročne zomrie okolo teraz už 1,5 milióna ľudí a veľmi veľa má rôzne trvalé následky. Ja som mal údaj nejakých 15 miliónov doteraz, ale včera som videl video, kde bol údaj dokonca až 20 až 50 miliónov ľudí má rôzne trvalé následky kvôli rôznym dopravným nehodám. Či už je to 15, 20 alebo 50, ten údaj je veľmi vysoký a práve toto je tiež jeden z cieľov firmy začať znižovať tieto nepríjemné štatistiky. Je to prepočítané cez rôzne ukazovatele, že treba v porovnaní s automobilovou dopravou bude Skyway doprava až 10 tisíc krát bezpečnejšia ako je tá automobilová. Už len tým, že to bude na tej druhej úrovni, tak to zvyšuje bezpečnosť minimálne 100 násobne a ten systém proti vykoľajeniu zvyšuje bezpečnosť minimálne 10 násobne. Práve tým, že to bude na tej druhej úrovni a nemôže sa to zraziť ani so žiadnym dopravným prostriedkom, pretože väčšina chodí po zemi a lietadla sú moc vysoko, ani so žiadnym chodcom, tí tiež chodia po zemi, a ani so žiadnym zvieraťom. Práve napríklad zrážky so srnami, jeleňmi alebo nejakou inou divou zverou je stále častejší jav aj u nás na Slovensku. Tieto všetky veci tu môžeme vylúčiť, pretože ten Skyway bude v rôznej výške nad zemou, minimálne tých 5 metrov môžeme povedať, maximálne kľudne aj 50, ale aj viac. Bude to záležať hlavne od toho, kde to bude postavené a od reliefu krajiny. Dokonca ten Skyway sa bude dať budovať aj v ťažko dostupných terénoch, kde momentálne nefunguje žiaden dopravný systém. Čiže tých výhod je tu veľmi veľa. Teraz už sa dostávame k jednotlivým adresným projektom, pretože je už viacero projektov pripravených. Tu môžete vidieť výhody, ktoré sú zhrnuté, ktoré sa týkajú, dá sa povedať, každého projektu, ktorý sa bude v budúcnosti realizovať. Budú tam veľmi nízke náklady, či už sa to týka výstavby, alebo potom aj prevádzky, pretože ten celý systém bude plne zautomatizovaný, čiže nebude tam sedieť ani šofér, takže to je tiež úspora nákladov a bude to všetko riadené počítačmi a satelitmi. Tým pádom je vylúčená aj nejaká chyba ľudského faktora, čo je najčastejší problém pri leteckých nešťastiach. Čo sa týka ďalších vecí, tak spomeniem hlavne rýchlu návratnosť investície. To zaujíma hlavne investorov a zadavateľov objednávok, pretože je prepočítané cez rôzne ukazovatele, že doba návratnosti bude len 3 až 7 rokov. Pre tú mestskú dopravu by to malo byť okolo tých 3 rokov a pre tú vysokorýchlostnú okolo tých 7 rokov, čo je veľmi dostupná doba. Ak to porovnáme napríklad s výstavbou diaľnic, metra alebo železnic, tak je to absolútne neporovnateľné.
pretože tam sa doba návratnosti hýbe niekde na úrovni 15, 20, niekedy až 30 rokov. Čiže veľakrát si to krajiny ani nemôžu dovoliť, aby zaplatili napríklad vybudovanie drahého metra, pretože na to nie sú peniaze. Ani Bratislava, naše hlavné mesto, doteraz nemá metro a tak to vyzerá, že ho ani nikdy nebude mať. Ale takúto Skyway dopravnú sieť by sme v Bratislave mohli mať a vyriešilo by to veľa problémov. Avšak najprv to tí kompetentní musia pochopiť a musia byť pripravení ten Skyway na Slovensko doviesť. Ja sa na tento celý projekt pozerám hlavne z pohľadu zahraničia, pretože u nás veľa vecí je komplikovaných a prichádza k nám až väčšinou na poslednej takej vlne, keď to tak poviem, ale v zahraničí fungujú veci inak vo veľa krajinách, čiže určite tým, že ten záujem tu je, tak v niektorej z krajín sa to postaví už v dohľadnej dobe. Je viacero kandidátov, rozpráva sa či už o tom Švajčiarsku, najnovšie aj o Argentíne, o Chile, otvorené sú stále Spojené arabské emiráty alebo Saudská Arábia. No a potom je stále záujem aj z Indie, z Indonézie, z Austrálie, čiže tých krajín je už dosť veľa a neustále pribúdajú nové adresné projekty a nový záujem, ako najnovšie tá Malta, ktorú som už spomenul. Poďme už k jednotlivým projektom. Toto je jeden z nich, kde sa v Abu Dhabi v Emirátoch plánuje vybudovať líniové mestečko. Môžete vidieť na tom ľavom obrázku, že zatiaľ tam majú len taký púštny ostrov, ktorý sa dá celý zazelenať a vybuduje sa komplexný mestský dopravný systém. Jednak to bude navzájom poprepájané v rámci toho ostrova a potom aj s pevninou, čiže tí ľudia sa budú veľmi rýchlo presúvať z ostrova na pevninu a opačne. Tieto piliere, ktoré budú zakotvené priamo v mori, tak sa budú zároveň aj prestupné stanice a polifunkčné budovy, čiže v tom sa bude aj bývať. Tým pádom to bude spojené aj s developerskými projektami a to bude tiež ďalší príjem pre firmu. Čo sa týka tých projektov, tak tým, že celkovo ten Skyway je ruský projekt, keďže to vymyslel Rus pán Junický, tak aj v Rusku už je pripraveno viacero projektov. Skoro všetky veľké mesta majú niečo pripravené. Toto je napríklad projekt pre Petrohrad, kde sa plánuje urobiť trasa z letiska priamo do centra na zastávku metra. Čiže aj tu vidno tú prepojenosť so súčasnými dopravnými systémami. No tu máme už aj snímok pánovi Rodovi Hukovi, ktorého som tiež už spomenul a s ktorým som sa ja osobne stretol a porozprával. Dokonca v tej Austrálii už bola založená aj dcérska spoločnosť Skyway Transport Australia a práve pán Rod Hook je jej riaditeľom. A on je aj vlastníkom veľkej stavebnej spoločnosti Rod Hook & Associates, čiže on sa bude aj priamo spolupodieľať na výstavbe tých jednotlivých tratí a rôznych adresných projektov priamo v tej Austrálii. No a ešte keď spomeniem ďalšie krajiny, tak záujem je už z veľa krajín, napríklad Peru, Uruguay, Brazília, Mongolsko, Indonézia, India, tie krajiny som už spomínal, treba z Turecko z Európy, USA, Kanada, čiže tých krajín je stále viac a viac. Teraz už prichádzame k takej pomaly certifikačnej fáze a k rôznym dôležitým dokumentom. Jedným z nich je takéto uznanie. To je priamo dokument
zo zasadnutia vlády, kde 11. februára 2016 priamo ministerstvo dopravy Ruskej federácie uznalo Skyway za inovatívnu technológiu. Má to dokonca až prvky takej prelomovej a revolučnej dopravy, ale až čas ukáže, do akej veľkej miery sa tento celý projekt presadí a uchytí na tom trhu. Naposledy ten dopravný trh veľmi zmenili lietadla, keď sa začalo lietať. A teraz leteckú dopravu už považujeme za takú bežnú. A ja osobne som letel už veľmi veľakrát a berem to ako takú bežnú súčasť života. Čiže ja verím, že o niekoľko rokov takto budeme nazerať aj na Skyway dopravu. Samozrejme, že spoločnosť už bola aj ocertifikovaná v maji minulého roka podľa medzinárodných štandardov. Majú už aj certifikát ISO 9001 pre systém manažmentu kvality a aj ISO 14001, čo sa týka environmentalistiky. Avšak tie kľúčové certifikáty získali 15. decembra minulého roku, kde vlastne kde boli ocertifikované jednotlivé dopravné prostriedky, konkrétne ten Unibike a Unibus. Tým pádom už nič nebráni tej reálnej výstavbe a ako som spomínal, je viacero projektov pripravených. No a 4. augusta na tom Ekofeste sa možno dozvieme už presné informácie, že ktorý projekt sa bude realizovať ako prvý, alebo aspoň nejaké čiastkové informácie ohľadom týchto vecí. Doteraz som vám celý projekt približoval z pohľadu zákazníka, čiže keď budeme sa vedieť na tom normálne voziť alebo prepravovať tovary a tak ďalej. Avšak je tu ešte jedna dôležitá zložka a je to finančne podporiť tento celý projekt. Pretože samozrejme, že na to, aby sa dobudoval ten ekotechnopark, ktorý je kľúčový, tak je potrebné vyzbierať dostatok financií. Spoločnosť sa rozhodla na to použiť crowd investing, po slovensky povedané kolektívne investovanie alebo ľudové financovanie. To znamená, že je príležitosť pre širokú verejnosť finančne podporiť tento projekt a na oplátku vlastne stať sa, dá sa povedať, spoluvlastníkmi technológie. Čiže všetci, ktorí prispievajú na tento projekt, tak získavajú majetkové podiely priamo v spoločnosti. Je to investícia priamo do celého holdingu Skyway. Momentálne sa predávajú balíčky podielov. Sú rôzne. Tu môžete vidieť také špecifické balíčky, kde je napríklad investícia 3x po $1000, alebo detské balíčky, kde rodičia môžu kúpiť podiely aj svojim deťom. Ale poďme k tým základným. Sú dve hlavné možnosti, ako sa stať investorom. A to buď cez jednorázový program, alebo cez splátkové programy. Tu môžete vidieť všetky tie splátkové programy, ktoré sú najviac využívané, pretože veľkou výhodou je to, že netreba dať celú investíciu naraz, ale spláca sa to každý mesiac. Každý jeden z tých 8 splátkových programov je na obdobie 10 mesiacov. No a samozrejme, že sa odlišujú v rôznej výške. Je buď 25-dolárový balíček, 50-dolárový, 100, 200-dolárový, 500-dolárový, 1000-dolárový, 2500 alebo 5000-dolárový. Najviac predávaný na Slovensku je 200-dolárový,
čiže ten vám priblížim aj ja, čo znamenajú všetky tie čísla. Tak splátka je tu $200 mesačne. Ako som spomínal, je to 10 mesiacov, čiže celková investícia je $2000. Ako náhle je to celé splatené, tak investor získa 86 tisíc podielov v tom jednom balíčku. Je tu ešte naviac aj bonus, 10 tisíc podielov. Ten investor môže získať jednoduchým spôsobom, ak na začiatku zdvojnásobní svoju splátku, čiže nie dá $200, ale dá $400, potom každý ďalší mesiac už spláca po 200, tak ako náhle to celé doplatí, tak získa ešte ako bonus, také poďakovanie, že dal na začiatku viac, tak 10 tisíc podielov naviac. Čiže celkovo získa 96 tisíc podielov. Každý jeden podiel je v nominálnej hodnote $1. Samozrejme, ešte sa to za takú hodnotu odpredať nedá. Aj keď sa plánuje vstup na burzu cez IPO, tak zatiaľ nebol stanovený presný termín. Aj k tomu je viacero, by som povedal, dohadov, ale až čas ukáže, kedy sa pôjde na tú oficiálnu burzu. Čo je dôležité si uvedomiť, že teraz dokážeme za jeden investovaný dolar pri tomto balíčku, pri dvojitej splátke na začiatku, zakúpiť až 48 podielov. Čiže ako keby sme teraz za dolar kupovali minimálne $48 v budúcnosti, pretože takú hodnotu to bude mať pri vstupe na burzu. Samozrejme, že predpokladá sa, že tie akcie budú rásť. Kľudne to môže byť neskôr v desiatkách alebo aj v stovkách dolárov za jednu akciu. Takže bavíme sa o veľmi slušnom zhodnotení a je na každom, že koľko chce vlastniť tých podielov, pretože jedna vec bude potom odpredaj na burze, ale hlavným zmyslom celého toho, prečo je dobre vlastniť akcie, respektíve budúce akcie, momentálne sú to podiely, je to, aby človek mohol poberať dividendy. Pretože ako náhle sa začnú budovať tieto adresné projekty a firma začne reálne zarábať, tak na oplátku bude vyplácať dividendy všetkým svojim investorom. Čiže samozrejme na začiatku to budú nižšie sumy a potom čím viacej projektov bude postavených, čím viac ľudí sa na tom bude dennodenne voziť, čím viac tovarov sa na tom dennodenne prepraví, tým vyššie budú príjmy a zisky pre spoločnosť a tým budú aj vyššie dividendy pre všetkých investorov. Čiže je to také budovanie pasívneho príjmu, ak človek vhodne a rozumne zainvestuje a kúpi si dostatok tých podielov, tak v budúcnosti bude spokojný a niektorí ľudia budú možno aj navždy zabezpečení finančne. Ak vám toto celé dáva zmysel, tak určite oslovte ľudí, ktorí vás sem dnes pozvali. Vedia vám dovysvetľovať nejaké veci, čo vás budú zaujímať. Taktiež na konci bude priestor pre otázky, čiže môžete sa aj mňa na konci spýtať. Ako som spomenul, sú aj jednorazové balíčky. To už je pre väčších investorov, kde je jednorazová investícia buď $5000, 10 tisíc, 25 tisíc alebo 50 tisíc. Samozrejme platí, čím vyššia investícia, tým vyššia zľava. Poďme aj k garanciám a istotám, pretože toto je tiež dosť podstatná záležitosť. Odkiaľ sú napríklad tie čísla, tak celá tá technológia, všetky patenty, ktoré vlastní pán Junický so svojím tímom, celé to know-how, celá tá technológia, akú má hodnotu, tak bola vyčíslená to celé duševné vlastníctvo na sumu $400,8 miliardy. Preto je toľko podielov a preto je každý jeden podiel v nominálnej hodnote $1. Je to samozrejme všetko právne a legislatívne podchytené, sú tam rôzne zmluvy, jednou z nich je na začiatku klientská zmluva, kde dokonca je aj fixovaný diskont, čiže to je tá zľava alebo ten koeficient.
No a momentálne sme v 12. etape. Celý tento projekt je rozvrhnutý do 15 etap a zatiaľ to všetko smeruje k tomu, že od pár mesiacov sa to celé uzavrie. Takže už nie je veľa času rozmýšľať a uvažovať, že o rok by som tam možno niečo si kúpil a podobne. Fakt tí ľudia, čo sú dlhšie v tomto projekte, tak to už vnímajú, že je to príležitosť raz za život. Niečo také, do niečo takého veľkého sa zapojiť. A je na každom, či to využije a hlavne, či to stihne využiť v dostatočnej miere, alebo mu to ujde pomedzi prsty. Ale každý sa musí rozhodnúť sám za seba, pretože každý si je strojcom svojho šťastia a osudu. Je to samozrejme v súlade s britským právom, a ako náhle je ten balíček doplatený, tak investor získava aj certifikát od Euro-Asian Rail Skyway Systems Holding, čiže ako som spomínal, investícia ide priamo do holdingu a ten investor potom je aj zaradený do registra všetkých investorov. Tento zoznam nie je verejný a je tam samozrejme zabezpečená aj ochrana investora. Je tam aj kúpno-predajná zmluva, celé je to zabezpečené konvertibilnou zmluvou, všetky tieto náležitosti má ten klient alebo ten investor dostupné vo svojom osobnom kabinete. Už teraz je okolo 400 000 aktívnych investorov z vyše 200 krajín, čiže ako som hovoril, už je v tom zapojený celý svet. To uznanie je už aj od viacerých významných osobností. Jednou z nich je samotný Dalaj Lama, ako celosvetovo uznávaný a rešpektovaný vodca. Jemu sa veľmi páči myšlienka líniových mestečiek, alebo inak povedané inteligentné mesta, anglicky smart cities, kde bude prevládať zeleň príroda a možno taký lepší, krajší a zdravší život, nielen pre nás, ale hlavne pre tie ďalšie generácie. Takže ak tu chceme mať túto novú inovatívnu dopravu, tak je len na nás, ako sa k tomu postavíme. A už posledný snímok, že takéto príležitosti tu už boli v minulosti. Myslím, že všetci mi dáte za pravdu, že poznáte tieto spoločnosti, ktorí sú už giganti na dnešnom trhu. Či už je to Google, Apple, Facebook, Microsoft, Boeing, treba z Coca-Cola, McDonald's a ďalšie, tých úspešných spoločností je veľa, ale všetci, alebo všetky spoločnosti raz začínali a na začiatku nikto nemohol presne predpovedať, aký bude ten vývoj. Ja veľmi rád používam príklad Apple, kde mal na začiatku troch zakladateľov. A jedným z nich bol Ron Wayne, ktorý hneď po 2 týždňoch svoj 10-percentný podiel odpredal za $800. Asi to nebolo úplne to najsprávnejšie rozhodnutie, na čo by mohol byť hrdý až dodnes, pretože ten jeho podiel má v súčasnosti hodnotu okolo 55 miliárd dolárov. No ale ľudia robia aj nesprávne alebo nerozumné rozhodnutia a hlavne je ťažké dopredu odhadnúť to rozhodnutie, že ako sa to celé vyvinie. Väčšinou v tom hraje hlavnú úlohu až ten čas a nikto nemá kryštáľovú guľu, aby vedel povedať, čo presne bude o 10 alebo 15 rokov. Čiže je to aj na vás, ako sa rozhodnete. Myslím, že som dal dostatok faktov a aj argumentov, prečo to je dobrý projekt a prečo to má celé zmysel, ale konečné rozhodnutie je na vás. Toto je z mojej strany všetko. Teraz je priestor na otázky, takže ak sa niečo chcete spýtať, hlavne tí, čo ste prvýkrát na takomto webinári, tak do chatu sa môžete pýtať čokoľvek, čo vás zaujíma v spojení s týmto projektom. Ak nebudú otázky, tak myslím, že som dostatočne vyčerpal celú tému. Pridal som aj nejaké aktuálne novinky, čo tiež nie vždy poviem,
ale aj celkovo tieto webináre sa snažím viesť takým štýlom, aby bolo stále niečo nové, niečo zaujímavé. A stále vychádza to celé z tých základných faktov, ale dá sa to povedať inak. Čiže o to sa snažím. Verím, že tieto webináre sú zaujímavé, no a že ich budete naďalej využívať. Takže vidím, že nie sú žiadne otázky. Ja ďakujem za pozornosť a prajem všetkým ešte príjemný zvyšok večera. Tak majte.